Čaute, ja vás opäť vítam na mojom kanáli a dneska nás čaká vlog, v ktorom si otvoríme smartphone tripod. Je to držak na mobil pri natáčaní alebo pri takých veciach a ja som hrozne rád, že som si to kúpil. Nebolo to veľmi drahé, stalo to 7,99, čiže 8 eur. Poďme si to otvoriť a takže teraz znamená, že videa budú kvalitnejšie, nebudem musieť používať tieto legové podstavce a podobné veci. A ideme na to. Tak, tuto sú tie nohy a tuto by som to mala asi prišrobovať. Ja teda spravím a potom vám to ukážem. Funguje to tak, že to tak povyťahnete, dáte do toho mobil, aspoň dúfam, a ja si teraz vlastne zoberiem môj starý mobil a dám ho do toho, aby ste videli, ako to vyzerá. Vyzerá to takto nejako. A ja som teda fakt hrozne rád, že to mám. A dám si do toho teraz môj telefón a budem tým skúsiť niečo natočiť.